Dobrý deň, vítam vás pri mojom videu, v ktorom si ukážeme niečo o Parkside, vibračnej brúske, ktorú som si kúpil v Lidli a ukážeme si, čo sa s ňou dá robiť a uvidíte. Takže takýto kufrík je k tomu. A samotný prístroj váži 1,5 kg. Takže tu je ten kufrík. Otvorení. Nachádza sa tam takáto vec. Je to na odsávanie prachu pri brúsení a ide to rovno do vysávača. Odporúčam to tu prilepiť s nejakou izolačnou páskou, lebo to nejako špeciálne nedrží. Takže to je toto. Potom samotný nástroj vyzerá takto. Je to dosť dlhý kábel 4-metrový a toto je prístroj. Dá sa nastavovať rýchlosť od 1 po 8. Tu je zapínanie, vypínanie a tu sa pripínajú nadstavce. Sú tam také výbežky, do ktorých sa to upne. Takže to je tak. Následne v kufríku sa nachádza aj to ešte ku tomu odsávaniu takáto vec. Táto vec slúži na brúsenie. Na ňu, je to taký suchý zips, na ňu sa pripne nejaký z brúsnych papierov. A tak to bude vibrovať a kmitať a tým sa to bude brúsiť. Takže to je na brúsenie. Je tu v balení bolo pár papierov od najmenšej hrúbky až po tú najväčšiu zrnitosti. Následne v takomto priečinku sa nachádza takýto pílový lis, ktorý má také zúbky. Tento väčší je do dreva, potom taký menší s takými zúbkami. Ten je do dreva, aj do mäkkej ocele a takého plechu. Potom je tu taká oškrabovačka, ktorá je jak nôž naostrená, není sú tu žiadne zúbky. A tieto výbežky, čo sú tu, sa dajú do toho prístroja a tak sa dá, či chcete do strany alebo nejako ináč rezať. A ešte tu bolo aj taká polokružnička, ktorá je na drevo, na rezanie dreva a tiež tu má také zúbky. Ešte tu bol imbusový kľúč
na menenie hlavíc. A to je všetko. A ešte v podstate návod, ale ten nám asi nepomôže. Takže ako som hovoril, pekný kufrík. Takže tu nám máme, a poďme to nejako prístroj. Tu si zoberieme imbusový kľúč, odtiahneme a dáme nejakú z požadovaných nadstavcov. Poďme najskôr vyskúšať niečo brúsiť. Tak hodíme si to sem. Dáme si tú podložku. Šroub. A nejaký z tých brúsnych papierov. Napríklad tento tej najväčšej zrnitosti 60. Tak pekne si to nalepíme. Tie dierky sú na to, aby cez ne odchádzalo. V podstate, aby cez ne odchádzal ten prach. Ja som si tu nedal túto vec. A poďme vyskúšať brúsiť. Ja to vyskúšam na najmenšej rýchlosti, ale vy to pomer. Ale je to podstate. Tak. Tu nám máme výsledok. Tu som použil jemnejší brúsny papier a je to nádherne hladké. Tu som použil najhrubší papier, najhrubšieho zrna a rozdiel tam je od predošlého. Toto je predošlé, je to úplne tmavé a tu úplne nádherná kontúra dreva vidieť. A vážne, môžeme si to aj ukázať na kúsku papiera. Takže tu máme papier, prejdeme si po tomto. Nič, nádherne nám to ide. A prejdeme na toto drsné. No, to už ide ťažšie. A to už aj nehovorím o pôvodnom. Takže, je tu rozdiel. Som veľmi prekvapený. Kúpil som to v Lidli za 33 €. Zdá sa mi to veľmi výhodná cena. A tá sila ma veľmi milo prekvapila. Je to 310 W a už na najnižších otáčkach to ide vážne nad. V porovnaní s Bosch, čo stojí 120 €, si myslím, že je to skvelé riešenie pre nejakých začínajúcich majstrov alebo príležitostných. Ako môžeme vidieť, naozaj nádherne to opracovalo a ešte si ideme vyskúšať
rezanie do dreva. Tento brúsny papier si jednoducho odopneme a odšrobujeme. Tu nás si môžeme zobrať nejaký z tých nadstavcov. A pripneme. Takže spravil som tu takéto rihy. Dá sa to odrezať nádherne aj celé, ale to si myslím, že je zbytočné. Ja momentálne, keď nič nepotrebujem s tým robiť. A tu nám môžeme vidieť ten rozdiel. Toto je s jemným, spravené brúsnym papierom a toto je s tým hrubším. A toto pravda, že predtým. Tak ešte si niečo ukážem. Odmontujete si nadstavec, ktorý tam máte teraz. A dáte si tu tento. Ešte je k tomu aj takéto niečo, ktoré dáte. Je tu taká medzierka. Tam to pekne zacvakne. A tu dáte vysávač. Takto si to dáte. Teraz zoberiete kúsok nejakej pásky. A pekne to tam prilepíte. Ak je dostatočne silná páska, tak vám to nádherne udrží. Takže tak. Pravda, že takto sa to dá preč. Hodíte tu naspäť ten šroub a môžete odložiť do krabice. Ešte vám ukážem nejaké príslušenstvo, čo mohlo sa kúpiť k tomu. Ja som si to... Takže tu som si ešte dokúpil nejaké príslušenstvo a ešte som si kúpil jednu sadu. A týmto sa s vami lúčim. Dúfam, že sa videjko páčilo a teším sa na vás aj na budúce pri ďalších nejakých kutilských videách. Dovidenia. Dobre.